Architekt Ivan Matušík patrí k prvej generácii slovenských architektov, ktorí absolvovali štúdium architektúry na novozaloženej vzdelávacej inštitúcii v Bratislave. Išlo vlastne o prvú školu architektúry na Slovensku vôbec. Ivan Matušík z počiatku pracoval v stavoprojekte bratislavskom veľmi skoro, ale sa začal špecializovať na stavby, ktoré vlastne súviseli s obchodom. Matušíkové priory poznamenali tvár viacerých miest na Slovensku, či už hovoríme o tom úplne prvom priore v centre Bratislavy alebo neskorších, ktoré realizoval v Nitre. Ivan Matušík sa zviditeľnil vlastne v kontexte československej architektúry na konci 50. rokov a bol to práve návrh jeho obchodného centra, nazývaného aj Slimák. V zápätí, ako dokončili Slimák, tak v roku 1960 vypísali v Bratislave súťaž na nové obchodno-spoločenské centrum práve na Kamennom námestí. Tá myšlienka realizovať veľké, nové, moderné centrum Bratislavy niekde inde ako len v historickom jadre v podstate pochádza ešte z 30. rokov 20. storočia. Vtedy sa vlastne plánovači Bratislavy, technické oddelenie, ale aj architekti v regulačnej komisii usilovali nájsť za hradbami mesta miesto, ktoré bolo vhodné na výstavbu nových reprezentačných objektov, nových nákupných domov, ktoré sa vtedy po prvý raz v Bratislave objavili, bank a podobne. Pravdou však je, že z týchto zámerov sa realizovalo veľmi málo. Niekoľko domov, ktoré dodnes vlastne obkolesujú areál obchodného domu a hotela. Tú súťaž, ktorú vypísali, ona tá súťaž vlastne mala v podstate takého svojho predchodcu ešte v 50. rokoch. Už vtedy sa uvažovalo o tom, že ako uchopiť tento priestor moderne, ale vtedy Matušík ešte sa súťaž nezúčastnil. Až neskôr v tom 60. roku a súťaž vyhral. Ako mladý, vlastne začínajúci architekt mal len niečo vyše 30 rokov. Vyhral ju práve preto, že ten jeho názor, ako to neskôr porota hodnotila, bol vlastne najmodernejší, prinášal do mesta novú ideu, novú vlastne predstavu o architektúre, architektúre silnej geometrickej formy, ktorú predstavuje práve teleso obchodného domu, vtedy prior, ale aj tých ďalších útvarov, ktoré predstavoval hotel so svojou charakteristickou vertikálou, ktorá vychádzala z podnože, v ktorej mali byť umiestnené ďalšie obchodné zariadenia. Hneď po súťaži vlastne Matušík začal pracovať na projekte obchodného domu Prior, ktorý mal byť realizovaný ako prvý. Dokončili ho v roku 1968. Bola to svojím spôsobom taká manifestácia priklonenia sa československej spoločnosti, menovite slovenskej spoločnosti, vlastne k tým obrodným procesom. Prišiel ozaj v poslednej chvíli toho slavného pražského jara, a sú záznamy o tom, ako vlastne obyvatelia s nadšením vítali toto miesto takého západného konzumu. V ďalšej etape sa realizoval hotel a následne spojovacia horizontálna časť s ďalšími obchodnými prevádzkami a reštauráciami. Neskôr Matušík vlastne pristúpil aj k tomu, že túto kompozíciu obohatilo ďalšie 3 stavby administratívnych budov. Dnes v nich sídli ministerstvo. Matušík prišiel do Bratislavy s návrhom, ktorý bol absolútne kompatibilný s tým, o čom bola vtedy medzinárodná architektonická diskusia. Jednak to bol úplne prvý vlastne obchodný dom tohto moderného typu na Slovensku. Jednak celá tá kompozícia s tou horizontálou, s vertikálou, využitie, práca s ocelobetovým skeletom, práca s celými ďalšími radom nových technológií, ako boli systémy obkladov, alebo sú to na tú dobu novinka bežiace schody, ktoré boli inštalované vo vnútri tejto dispozície. Prví návštevníci a prvé zoznámenie sa s pohyblivými schodmi
celý rad prevádzkových, technologických noviniek a samozrejme aj veľmi špecifické architektonické stvárnenie, ktoré spočívalo najmä vo využití lokálneho kameňa, spišského travertínu, ktorý sa neskôr začal považovať vlastne za taký charakteristický materiál vôbec slovenskej moderny. Vidíme tu obklad, ktorý je vlastne úplne hladučký, využíva kameň tak, že vlastne pracuje s jeho prirodzeným fladrovaním a vlastne využíva prirodzenú skladbu kameňa tak, že vlastne sa zdá, že jednotlivé dosky na seba nadväzujú. To všetko vyžadovalo mimoriadne, by som povedala, až matematické sústredenie, lebo už v lome boli v podstate označované jednotlivé bloky kameňa, ako sa majú potom na stavbe skladať. Matušek zvykol žartovať, že vlastne vyťažil vtedy celý lom v Spišskom Štiavniku, lebo tak veľa toho kameňa použil. Keď si pozrieme detaily na stavbe, či už obchodného domu alebo hotela, tak vidíme, ako dokázal vlastne jedinečným spôsobom vlastne ozaj navrhnúť jednotlivé detaily. Či už je to spojenie stien z vertikálnej, teda steny s horizontálou podlahy alebo horizontálou vonkajšieho exteriérového povrchu. Všetko je veľmi, veľmi jemne vypracované a naozaj na autorsky navrhnuté, čo je naozaj mimoriadne. Celý komplex bol v čase svojho vzniku zariadený pôvodným architektom navrhnutým interiérom, množstvom umeleckých diel, ktoré boli špeciálne od umelcov navrhnuté pre tento účel. Pravdou je, že nie všetko robil samozrejme Matušik sám, na tom projekte spolupracoval celý jeho autorský kolektív, neskôr jeho spolupracovníci práve v projektovom ústave obchodu. Mohla by som spomenúť napríklad architekta Bahnu a ďalších. Hotel takisto patril v čase svojho vzniku k takým, by som povedala, priekopníckym konštrukciám alebo vôbec inštitúciám v Bratislave, ide vlastne o prvú výškovú hotelovú stavbu v centre mesta. Bol to ten typ toho najexkluzívnejšieho vlastne hotela. Stále zachováva absolútne, by som povedala, nadčasovú skvelú podobu, ktorá aj v tej zvláštnej figúre v strede mesta, aj v celej tej narušenosti vlastne predstavuje jedno z ikonických miest Bratislavy. Pôvodná Matušiková úvaha bola, že vlastne celá táto štruktúra, pôvodné budovy funkcionalistické mali byť odstránené a nahradené vlastne novou koncepciou v podstate objektu solitéru, ktorý pláva ako keby v strede toho mesta. K tomu nedošlo. Všetky tie objekty sa nezlikvidovali, takže dodnes vlastne svedčia o tej postupnosti, o tom vývoji názorov na podobu mesta. Ja verím, že po ostatnej súťaži, ktorú usporiadalo mesto Bratislava na stvárnenie vlastne priestoru Kamenného námestia a námestia SMP, sa ozaj toto miesto premení na kultivovanú časť mesta, čo si už podľa mňa dávno zaslúži.